Kocúr v čižmách. Kedysi dávno žil starý mlynár, ktorý mal 3 synov. Keď zomrel, jeho majetok rozdelil medzi nich. Najstarší syn dostal mlyn. Prostredný syn užíval osla. Najmladší syn však dostal len obyčajného kocúra. Mladík bol veľmi smutný. Nevedel, ako si s kocúrom pomôže. Jedného dňa na jeho prekvapenie kocúr prehovoril. Neboj sa, môj pán. Daj mi vrece a ušiť pekné čižmy. Ukážem ti, že som výnimočný. Mladík sa zamyslel a dal kocúrovi šancu. Dal mu ušiť krásne kožené čižmy. Kocúr si ich obul, zobral vrece a vyrazil do lesa. V lesoch mal veľa dobrodružstiev. Nachytal do vreca prepelice a zajace. Následne odišiel na kráľovský zámok. Predstavil sa sluhom. Prinášam dar pre jeho veličenstvo od pána markíza z Carabasu. Kráľovná bola potešená. Kto je tento tajomný markíz? Kocúr sa o to staral a každý deň nosil ďalšie dary. Kačice, bažanty a zajace mu priniesli radosť. Jedného dňa sa kráľ s krásnou dcérou chystali na vychádzku. Kocúr sa rýchlo rozhodol a bežal za svojím pánom. Pane, rýchlo sa vyzleč a choď do vody. Ja sa o všetko postarám. Keď kráľovský koč prechádzal, kocúr začal kričať. Pomoc! Môj pán markíz Carabasu sa topí. Kráľ ihneď zastavil. Prikázal sluhom, aby mladíka zachránili. Kocúr povedal, že ho niekto okradol a hodil do vody. Kráľ dal mladíkovi krásne šaty a princezná sa na ňo usmiala. Okamžite sa do neho zamilovala. Kocúrovi sa však zdalo, že potrebujú viac ako len pekné šaty. Rozbehol sa pred kočom a dostal sa k veľkému hradu, kde žil hrozný obor. Obor mal rozsiahle polia a lesy. Kocúr zaklopal a obor ho vpustil dnu. Počul som, že sa dokážeš premeniť na hociaké zviera. Je to pravda? Spýtal sa kocúr. Samozrejme. Zareval obor. Premeň sa na leoparda a ukáž mi svoju silu. Kocúr sa usmial, ale určite sa nedokážeš premeniť na niečo malé, napríklad na myš. Obor sa začal smiať a premenil sa na malú myš. Kocúr neváhal. Skočil a myš zjedol. Keď kráľovský koč dorazil k hradu, kocúr ich s úklonom privítal. Vitajte na hrade môjho pána, markíza z Carabasu. Kráľ bol nadšený. Veril, že mladík je bohatý a mocný. Princezná prejavila lásku a kráľ hneď súhlasil so svadbou. Tak sa najmladší syn mlynára stal markízom z Carabasu. Oženil sa s krásnou princeznou a žil v honosnom hrade. A kocúr? Ten sa tešil z bohatstva a jedol najlepšie jedlá. Nikdy už nemusel chytať myši. A tak všetci žili šťastne až do smrti.